Žeru mliečko? Ja som dal minule kakao mačičke a si predstav, tá potvora normálne to mliečko z toho povypijala, to kakao, ten prášok zostal na spodku. Jak to robí? Beťárka, potvora. Ja stále som nerozumel, jak tá mačka dokáže s tým jazykom tie bomby natlakovať do tej hlavy. A pritom ešte sleduje všetko okolo.